Takže čaute od nového videjka z Minecraftu u Ninja Suda, najlepšieho influencera na svete. Hahaha. Vtip roku 2025. A ideme si hrať single player. Takže ideme na to. Keď sa mi to zapne, dajte like, odber. Dobre. Pomenujeme si ho Ninja Sud. Nevie grať. Dobre, máme úplne na difficulty, dáme asi normal a ideme na to. By the way, keby ste sa chceli pripojiť do môjho Discordu, tak sa môžete pripojiť do môjho Discordu. Dobre, dúfam, že mi to dá nejaký dobrý spawn. Please, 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 please. Please, please. Ako really? Aha. Aha, ho. Ty koky. No lepšie mi to nemohlo ani len dať. No Minecraft ma miluje. Ogibalené, ja som úplný dement. Dobre, máme sa nejaké dřívy. Ak sa budete pýtať, že neviem stavať a tak, ako mňa to je jedno. Že neviem stavať, ja si iba teraz rýchlo musím spraviť nejaký drevený kromp. Že ak poznáte Minecraft, tak je pravidlo, že nemôžeš nechať levitujúci stromeček. OK. Takže ideme. Tak. Tak, je to celkom OK. Ten crafting. 4 sticky. Počkaj. Krompáč. Počkaj, ak sa... Dobre. Snažíme sa to zapamätať. Takže 3 mi budú stačiť cobblestony. No môj úplne najviac úžasný krompáč. Aha ho. Aha ho. Si koky. Tak. Dobre, zoberieme si čestku crafting. Ešte sa mi asi zíde totok. Uhlí. Tak. Tak. Dobre ľudia. Dajte mi odbaj, lebo akože reálne dáva zmysel mi dať odbej ako. Skoro stále vydávam videá. Ako skoro stále, no nie stále. Mal som, nie že menšiu pauzu, ale tak. Dobre, ale aby vám neunikol žiadny Oscarový content na mojom YouTube, tak mi dajte odber a like. Aj zvoneček mi tam dajte. A určite nezabudnite toto video dokúkať do konca. Asi všetci poznáte Squid Game, že áno? Ak nežiješ pod koreňom, tak poznáš. Že, niečo ti tak hovorí, taký dobrý seriál, vieš, taký na Netflixu. Na Netflixu taký dobrý, taký úžasný seriál. No? A tak keby ste chceli, tak môžeme ešte natočiť nejaké videjko z Robloxu, kebyže chcete, tak ja nemám problém. Dobre, iba aby som ešte bol úprimný, dneska je piatok. Wow, piatok, bodaj by bol piatok 13. Reálne v škole sme mali piatok 13. a nám učitelia ešte nedávali písomky. To nám tuším ja stalo, že sme mali iba tuším písomku, takú 5 minútovku a učiteľka povedala nie, detičky, nie.
Je piatok 13. Nie. Jaký pésovia. Ja by som... Ja som... Ok. Tak. Si tak celkom dobre aj hovorím, že jak to, že som sa vôbec odvážili zhrať Minecraft sám, však ja neviem vôbec zhrať Minecraft. No a teda ľudia, ešte vám fakt hovorím, pripojte sa na môj Discord, fakt. Keď sa nechcete nudiť 24/7, tak sa pripojte na môj Discord. Teraz sa nám budú dať veci normálne, ako v Conjuringu, veci sa tam budú diať. Prasiatko, ty Peppa Pig, poď! Boživoj, poď! No poď, toto je Boživoj číslo 2. Ty kokos, Boživoj číslo 2. Boživoj druhý. Kto pozná Dukoloka, tak vie, kto je Boživoj. Iba Sigmy poznajú Dukoloka. Žiadne... dobre, mesko. Nejaké mesko si zjeme. Raw. To určite by sa dalo zjesť aj v reálnom živote. Inak ja sa čudujem, že viem hrať Minecraft, really. Bo akože, ja som sa bál, keď som bol malý, a keď som mal 4 roky, tak ja som sa bál zombíka. No si ďal ten falošný Minecraft a ja som sa zakopal. Bo kvôli tomu, že som sa bál o zombíka. Lebo proste reálne na mňa vybafol a ja som mal ešte k tomu aj kreatív. Som bol celý celkom dosť divný. Ale tak akože čo sa čudujem, ja som sa bál akože skoro všetkého, čo som videl. Ja som bol akože ten jeden z prvých, kvôli ktorému sa v prvej tedy zakázali hojoj. Všetci boli úplne z toho, že ty kokos, to bude jaká pecka, máme Annabelku alebo Ita si kúkneme. To keď ale som povedal, že čokoľvek, akýkoľvek horor, si môžeme kúknúť, ale nie, It, please. Tak typci si povedali, že nič ideme hrať hororové, hej, let's play ideme kúkať. A GG. A tak sme si vedeli nás nejakú debatu. Inak, vždycky strašne baví, keď zabíjam nejaké zviera v Minecrafte. Lebo 20 krát sa netrafím. Dobre, máme celkom dosť veľa mesa, akože. Výborné. Ja by ale zaujímavé, že kde je dedina, akože. Lebo akože gotta go fast, vieš. Dobre, ale asi si môžeme nakopať nejakú hlinu na prežitie. Aj keď akože všetko tu pomaly kopem krompáčom, ale to vôbec nevadí. Môžeme si potom niekedy dať ultra hardcore, ktorý som vám chcel by the way pred mesiacom, ale nezadarilo sa, nemal som na to plný čas. Lebo keď vyšiel akože Squid Game, tak odtedy sa mám čím baviť. Inak napíšem potom dole do komentárov, či sa dajú huby, hen také tie... To není muchotriavka, ale... Neviem, čo to je za hryb, ja sa moc do toho nevyznám, do tých hrybov. A keď sa pýtate, prečo mám nick na YouTube potržítko L, lebo... Ja som L a na YouTube... Moji spolužiaci a kamaráti by vedeli povedať, prečo na YouTube akurát. Je to môj najobľúbenejšie proste anime. Áno, it's my favorite anime. Mám 4 diely z mangy a videl som polovicu originálneho Naruta. Asi tak 10-15 dielov z Shippudenu. Aj keď fakt ako som videl viackrát Itachiho smrť a Jiraiya-inu a ako viackrát som videl rozboj na niektoré epizódy, ako videl som tú samotnú epizódu. Ale sa tak strašne ťažko hľadali nejaké epizódy na Naruta, lebo cez Kúkaj to sa mi vždycky zaviedol celý mobil a vždycky mi tam začali vyskakať úplne debiliny.
A nikde sa napríklad na YouTube sa nedali nájsť. Na každej appke to chcelo od teba nejaké mesačné proste voláčo, že aby ti to povedalo, že čauko, ty kokos, aha, tam sú traja creepery, ale nejdeme po nich, lebo sa mi moc nechce, akože som lenivý, chápeš? Chápiš o Itálii, čo? Ukáž. Cave by bola celkom dosť guci, keby nebola hen taká divná. Oho. Tak sorry, ovečka, ale potrebujem ovečku. Potrebujem 6 vln. Ideme, gotta go fast. Gotta go fast and fast and... 2 vlny, ako really. To nemyslíš vážne, že mám 2 vlny, ľudia. Nemyslíš vážne. Ty kokos. Ja sa musím čím najskôr dostať do nejaké viličky. Oh god. Oh. Dobre, si spravím nejakú kempu. Tu tak je to celkom dobrá kempa. Inak, keby ste niekedy ešte chceli Fortnite, tak možno bude až mojim novým PC. Čo už bude veľmi zadlho. Lebo plánujem si cez leto, si budem asi robiť izbu. A keď sa mi celkom zadají, tak dostajem monitor, tak si sem napojím aj Xbox. Áno, mám Xbox, Xbox je mi nevyhovuje viac Xbox než Playko. Každému vyhovuje niečo iné, napríklad ja som prešiel z... Všetci mi hovoria, že som prešiel z lepšieho do horšieho, že som prešiel z Nintendo do... akože z Xboxu do Nintendo, ale ako... Bojci... Tvoj Pokémon fan? Áno, som Pokémon fan, predstav si. Z Pokémon je akože všetko. Aha, jaká kempa. Si koky. Keby som si to možno trošku ešte spravil, tak by som tu mohol aj bývať. Takže keďže fanúšikovia Mojangu sú trošku na hlavičky, tak sa im museli pridať tých otravov na potkany. Dobre. Keď sa mi to bude zatiaľ pies, tak čo povedať na môj skin? Áno, mám veľmi dobitá. Prvý ingot. Shield by som si mohol spraviť, ale nechcem. Nechcem shield, nechcem. Oho. Počkaj, za koľko je chestplate? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hej. Hej. 7. Dobre. Počkaj. Dobre, noc. Jak teraz. Tak, ako si môžeme odložiť. Môžeme ísť skúkať, čo si môžeme dovoliť a čo si nemôžeme dovoliť. Dovoliť. No. Asi ako prvé by sme si mohli ísť vykraftiť sticky. Ciky ti, zastíky. Ciky sa zídu. Aha. Podľa tej vlny, ja som mohol zabiť tú ovečku. Oj. Som myslel, že 6. Oh god, no. Som nebyť pedel. Okej, bro. Nie to. Ja som úplný debil, ja som nevedel fakt ako... Ja by som sa mohol, kebyže nejaká Minecraft škôlka, tak by som sa mohol vrátiť. Ja som jak matem. Ja mám strašne dlho Minecraft, ale neviem ho hrať. Chápiš to?
No jak máme nejaké styky. Takže keď som úplne lame, stone svoje sa mi úplne vyplatí. A máme to. Ok. Ups. Teraz sa ma všetci boja. Bo ja som obyto pomstiteľ. Ho ho ho. Hehehehe. I to mi ešte niečo zostane. Dám si búdky? Dám si búdky. Aha ho. Aha ho. Iľa hop. Starej noc. Dobre, ešte by sme si mohli keď tak nejakú boutku pojobiť. Oj, toječky sa mi zídu. Toječky sa mi zídu. Dobre. Akože for me, som si myslel, že to bude strašne bad. Ale zatiaľ je to celkom dosť good ako people. Si dáme takto dopredu, aj toječky. Suave. A keď príde noc, tak sa odtiaľ tam nejako vykopeme z tohoto zákopu. A zatiaľ tu není sú žiadne príšery. Dobre, to si môžeme ešte toto masko vymeniť, lebo to čo je, to je skravy, aj to je hamba meso. Hamba meso. Hamba meso. Hamba meso. Dobre, Česku. Fúha, dúfam. Neviem jak teda akože či, keď rozbijem 5 rokov, tak či sa mi akože vráti alebo nie. Skúsime. Nevráti. Škoda. Trošku premehaný cobblestone, ale nevadí. Zavesený rozdávam cenglingy bam. Chingalingy bum bum bum. Je mi nejenku, táto noc trvá už 4 hodinky. Zatiaľ ideme pohľadať auto, nejakú Kiu. Tak ako teším sa, mohol by som aj vlog spraviť, ale to sa mi nechce. Pretože musel by som sa vycenzurovať a na to tu nemáme čas. Nemám čas, strácať čas. Aha, dobre. Čo je to dobrá kempa, povedal Duško. Dobre, už je ráno.
fakt nič, že tam bol skeleton. Dojci, ja nemám nič. Čo je to? Fú. Tak. Ľudia, toto bol koniec, ktorý som nechcel, ale tak... Bolo to celkom zaujímavé, no ale tak čaute.